gymnastike som sa dostal ako 4-ročný. Od malička, keď som ju videl v telke, tak som chcel trénovať a svoj prvý tréning si pamätám. Som vlastne odišiel s plačom, že to nechcem robiť, ale nakoniec som pri nej ostal. Na tréningu je najťažšie určite posilňovanie a všetky kolečka na kondičku a najľahšie je určite stretching a uvoľňovanie. Vymenil by som sa asi s Carlosom Julom, pretože má výborné prosné a chcel by som skákať také prosné ako on. Že sa nemá čoho báť, síce je to drina, ale stojí to za to.